Otváram dnešné poradí 14. zasadnutie mestského zastupiteľstva v Trenici, 41. v tomto volebnom období, ktoré bolo zvolané primátorkou mesta v súlade so zákonom Slovenskej národnej rady číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení, znení neskorších predpisov a v zmysle uznesenia mestského zastupiteľstva v Trenici číslo 254/1212 zo dňa 6. decembra 2012. Dovoľujem si na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva privítať všetkých poslancov mestského zastupiteľstva, vedúcich organizácií zriadených mestom Trenica, vedúcich oddelení mestského úradu, ako aj obyvateľov mesta, ktorí sú na dnešnom zasadnutí prítomní. Svoju neúčasť na dnešnom zasadnutí ospravedlnila pani poslankyňa Práčková. Svoj neskorší príchod ospravedlnili poslanci pán Miškovský a pani Volková. Podľa prezenčnej listiny zistujem, že je prítomných 10 poslancov a konštatujem, že mestské zastupiteľstvo je spôsobilé rokovať a uznášať sa. Ďalej prejdeme k schváleniu programu voľbe mandátovej návrhovej komisie a pracovného predsedníctva. Návrh programu vám bol doručený v pozvánke na dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva. Pýtam sa, vážené mestské zastupiteľstvo, kto z poslancov má pripomienky alebo ďalšie návrhy k takto navrhnutému programu dnešného rokovania. Pán Krížnik, sa páči. Vzhľadom tomu, že v bode 8b žiadosť od 5% inžinierky Tarevic a manželka Eva Hrcová zišli nové skutočnosti a informácie, navrhujem, aby tento bod programu bol stiahnutý. S tým, že sa to bude riešiť dodatočne. Dobre. Má ešte niekto z poslancov? Ak nie, ak nie sú ďalšie pripomienky, dávam o programe, takto upravenom programe hlasovať. Kto z poslancov súhlasí s takto predloženým programom, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Konštatujem, že program nášho zasadnutia bol jednomyselne schválený. Odporúčam, aby na dnešnom rokovaní pracovala mandátová komisia v následovnom zložení pán poslanec Slašťan a pán poslanec Privadnec. Má niekto z poslancov pripomienky k zloženiu mandátovej komisie? Ak nie, dávam o zložení mandátovej komisie hlasovať. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Áno, ďakujem. Konštatujem, že mandátová komisia bola jednomyselne schválená. Žiadam jej členov, aby pred hlasovaním o uznesení, respektíve nariadení mesta, vykonali prezentáciu poslancov a pri samotnom hlasovaní spočítavali hlasy. Zároveň žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článku 7 odstavec 6 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, v ktorom sa hovorí, že poslanec môže v diskusii vystúpiť v tej istej veci dvakrát. Prvé vystúpenie mali 10 minút, druhé 5 minút. O predĺžení tejto lehoty rozhoduje mestské zastupiteľstvo hlasovaním, pričom tretie vystúpenie je maximálne 5 minút. Ďalej žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článku 7 odstavec 12 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, v ktorom sa hovorí, že prítomnému obyvateľovi mesta môže byť na rokovaní mestského zastupiteľstva udelené slovo prerokovávanému bodu programu, ak o to sám požiada s dvihnutím ruky. O tejto žiadosti sa hlasuje bez diskusie. Vystúpenie obyvateľa je obmedzené limitom maximálne 5 minút. Ak obyvateľ nehovorí veci, môže ho primátor na to upozorniť, prípadne mu slovo odňať s tým, že na jeho požiadanie dá o tomto rozhodnutí hlasovať. Ďalej, žiadam poslancov mestského zastupiteľstva, aby v prípade odchodu z rokovania dnešného zasadnutia podpísali prezenčnú listinu s uvedením času odchodu. Prosím vás, páni poslanci, páni poslankyne, zistila som, že nedodržujete toto pravidlo a nezapisujete svoj odchod.
Tak pokiaľ niekto odíde skôr do zastupiteľstva, prosím vás, keby ste sa do prezenčnej listiny toto poznačili. Do návrhovej komisie odporúčam zvoliť poslancov mestského zastupiteľstva nasledovne. Pán poslanec Vojtko, pán poslanec Petráš. Má niekto z poslancov pripomienky k zloženiu návrhovej komisie? Ak nie, dávam o zložení návrhovej komisie hlasovať. Kto súhlasí s predloženým návrhom, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Konštatujem, že návrhová komisia bola jednomyselne schválená. Žiadanie členov, aby zaujali miesta za predsedníckym stolom a zapracovali pripomienky k jednotlivým bodom do návrhom na uznesenie. Konštatujem, že pracovné predsedníctvo bolo jednomyselne schválené. Žiadam členov pracovného predsedníctva, aby zaujali miesto za predsedníctvom stola. Žiadam členov pracovného za zapisovateľa zápisnice určujem pán Piatrika, zamestnanca mestského úradu v Kremnici, a za overovateľov zápisnice určujem pani poslankyňu Popovú a pána poslanca Žabku. Prosím vás, urobím trošku výnimku. Predtým, než sa budeme venovať kontrole plnenia uznesení, chcela by som vám predstaviť v našej rokovacej sieni je pán Ivan Adam, zástupca spoločnosti Štefe, prevádzka o zvolenie. V pondelok sme rozoberali záležitosť ohľadne Kremnického teplného hospodárstva a jeho budúceho fungovania. Prišiel som kvôli tomu, že pokiaľ by ste ešte mali na neho nejaké otázky, respektíve potrebovali by ste si urobiť obraz o fungovaní spoločnosti Štete, je pripravený vám na vaše otázky odpovedať. Bolo to z jeho vlastnej iniciatívy, vlastne až teraz, to je to zastupiteľstvom sa predstavil. Nech sa páči, pani Mišiková. Ak som teraz dobre pochopila, spoločnosti dve kupujú Kremnické teplné hospodárstvo, aspoň dve spoločnosti sa budú podieľať na jeho fungovanie. Jedni budú vyrábať teplo a druhé budú distribuovať, tak som to správne pochopila. Sú to dve spoločnosti, ktoré patria do jednej skupiny. Z tých, že jedna spoločnosť je tá, ktorá robí investície na jednej skupine, to výrobných zariadení, a jedna spoločnosť je špecialista na distribúcii. A teraz vy ste z ktorej spoločnosti? Ten distribučný. Minule tu bol ten pán, ktorý vlastne z Martina, ktorý vlastne bol z tej prvej spoločnosti. A chcem sa opýtať, či je to u vás, vo vašej spoločnosti, tak vo všetkých tých mestách, kde dodávate teplo, že vlastne sú tam týchto dve spoločnosti? No, sú to mestá, ktoré budujú svoje zdroje, napríklad Rožina Malažitaka, ktorá patrí do tej skupiny, ale dajme tomu aj veľký krtež a podobne. Takže to je rada na pola to, kedy sa neinvestujú v ktorý čas. Tu sú to veľké investície, natiahnuté sú na desiatky rokov. On nám hovorí, že teda tam budú tie rozvody treba, určite rozvody všetky treba postupne urobiť a teda, že hlavne sa bojím, aby sme to my pocítili, lebo som jeden z tých odberateľov, my to nepocítili zase na hodne zvýšený nákladov na distribúciu a vlastne výrobu tieto. Preto som tu z výrobnej spoločnosti dielo, z tej distribúcie, a distribúcia je tá, ktorá rozhodujúcim spôsobom vlastne
zo Zvolena by sme investovali do celého mesta za posledných nejakých zhruba 9-10 rokov. Nám sa preinvestovalo do všetkých sídlisk, teraz sa robí centrum mesta, lebo rozvody boli zhruba tak staré ako aj tu, hovorím nejakých 40-45 rokov, sme boli na hranici životnosti. Takže boli výpadky, pomerne na dennom poriadku u nás, no a museli sme to riešiť. Ale riešiť sa to preto 10 rokov, lebo aby to nepocítila cena tepla, aby sme vedeli zabezpečiť štandard, tak sme si urobili analýzu, akým spôsobom vlastne postupovať, ktoré tie úseky sú najhoršie, alebo časti celé, ktoré sú najhoršie. A podľa toho, ako sa robil tak investičný zámer, investičný plán, aby ten dopad bol čo najmenší na cenu obyvateľstva cez odpisy, tak takto sme postupovali vo zvolenia ten vývoj ceny, aby sme vedeli nejakým spôsobom udržať priateľnú stavu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Má ešte niekto z poslancov, prosím vás? Tak asi tých otázok nie je až tak veľa. Pán Šivaný, myslím, celkom rozsiahlo vysvetlil vaše plány. Možno nová informácia pre poslancov bude tá, ktorú ste mi povedali pred chvíľočkou, že už je podpísaná zmluva. Prišiel som preto, lebo je, dá sa povedať, že aj právne nejaký rámec vytvorený za to, že do toho odtepeľného hospodárstva budeme vstupovať. Ten právny rámec bol vlastne podpísom zmluvy potvrdený v rámci minulého týždňa, konca minulého týždňa. No a keďže bola takáto príležitosť prísť sem a aspoň troška sa predstaviť, tak preto som aj prišiel ako vlastne zástupca toho nového prichádzajúceho investora sem do mesta. Tým, že celá tá zmluva nadobudne svoju účinnosť januárom 2014, ale keďže ten náš pohľad je taký, že už niektoré kroky investične budeme musieť urobiť pomerne skoro, v takom doslova, ako je debata z roku 2014, niektoré veci budeme musieť pripraviť teraz ku koncu roka, roku 2013, všetky tie povolenia, opravenia, ktoré budú treba licencie, na to, aby sme vedeli investovať, tak ja využívam môžem aj túto možnosť aspoň na také kratučké predstavenie. Ďakujeme pekne. Tak, tento bod by som uzavrela, ak už nikto nemá otázky. A prejdeme ku kontrole plnenia uznesení. Správu o hlavnému kontrolóra ste dostali v písomnej podobe. V tej správe máte aj popis finančnej situácie mesta, ako boli pripisované podielové dane, koľko máme na účtoch mesta, aké je úverové zaťaženie mesta. Takže pokiaľ ešte by ste mali nejaké otázky, nech sa páči, je to pán hlavný kontrolór. Nie sú otázky? Ak nie, poprosím prečítať návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 188/13/11 vo veci kontroly plnenia uznesení. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie predloženú správu hlavného kontrolóra o kontrolnej činnosti a plnení uznesení Mestského zastupiteľstva v Kremnici. Ďakujem, budeme hlasovať k tomuto uzneseniu. Prosím, prezentujte sa. 7. 4. 6. Pardon. Aha, pán poslanec ešte nesedí, 6. Takže 6 a 4. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech zdvihne ruku. 4. 6. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo jednomyslne schválené. V bode 4 máme pripravený materiál ku všeobecne záväznému nariadeniu o parkovaní na území mesta Kremnica. Tomuto poslanci sa týmto sa zaoberali aj komisia. Pozerám vyhodnotenie, pripomieno. Je tu autor a spracovateľ, pán inžinier Sikoraj, takže pokiaľ ste ešte mali na ňu nejaké otázky, nech sa páči. Pani poslankyňa Popová. Na stretnutí s poslancami, kde kolega Sikoraj sme rozoberali toto väzenko a ja som tam zniesla pripomienku, že sa
zmysel a myslím si, že keď raz pripraví MZN o parkovaní na území mesta, do územia patrí aj Skalka ako časť mesta, tak by to tam mala byť. A ďalej sme sa bavili o tom, že bude pripravené uznesenie, samostatné uznesenie o režime parkovania v jednotlivých lokalitách. Keďže materiály mám z teda skutečnosti, som vyskala teraz, tak som si nestačila preštudovať, keď som sa chcela po nás si kolega opýtať, či máme pripravené ako to uznesenie, o ktorom sa rozprávali. Najprv by som sa k tej skalke chcel vyjadriť v zmysle, že v podstate rámec toho VZN-ka vychádzali sme z takého istého návrhu, ako je platné VZN-ko číslo 10 roku 2002 a teda aj následné VZN-ka, ktoré sú v súčasnosti platné a tam sa tiež skalka nerieši, pretože skalka má určitý osobitný režim, je to turistická oblasť, a tam sú iné pomery, ako sú v meste a preto tam nejaké vyhradené parkovanie alebo podobné veci nie sú predmetom toho. Preto sme aj nejako nepotrebovali do toho návrhu dávať skalku. Skalka sa dá ošetriť spôsob parkovania v režime dopravného značenia alebo v nejakom takomto riešení. Tak preto sme to nejako nepovažovali dávať do tohto návrhu VZN. A čo sa týka vlastne toho uznesenia, respektíve tých režimov jednotlivých parkovísk, ktoré budú na území mesta, či je to malé námestie, jednota, jeleň a podobne, tak v podstate tak sme sa, alebo tak sme to pochopili, dohodli v tom mysle, že keď bude tento schválené, tak my v podstate pripravíme nejaký návrh, tých variant, kedy navrhujeme reguláciu jednotlivých parkovacích miest a tým by sme potom predložili aj teda cez komisie a prípadne teda potom komisie odporučia zastupiteľstva na schválenie ako na uznesenia. Samotné VZN-ko tu vec rieši rámcovo a vlastne to je taký prvý krok, aby vlastne sa bolo o čo odraziť. Bolo by asi také možno neúčelné, že predkladať to dnes, keď sa vlastne ešte rozhoduje o tom rámcovom základnom dokumente o tom BZN. Ďakujem pekne. Ja by som k tomu chcela dodať jednu malú poznámku, že neviem, či to stačí, alebo či by sme to mali do toho textu uznesenia dať, že mestské zastupiteľstvo schváluje všeobecne záväzné nariadenie o parkovaní na území mesta Kremnica s účinnosťou od 1.2.2014. Upozorňujem na to preto, že ako dosť prirodzene ľudia predpokladajú, že by to mohlo byť účinné od 1.2.2014, ale je tu problém, že treba pripraviť nové karty a aj značenie a toto všetko chvíľu trvá, takže proste tú účinnosť by sme nedokázali od 1. januára zabezpečiť. Áno, pán Žabka, nech sa páči. No, ideme schváľať VZN-ko tak, ako pani kolegyňa Popová povedala, takisto nie sú s tým stotožnení, pretože to VZN-ko by malo byť kompletné, nie že budeme o pol roka schvaľovať ďalšie veci z toho a myslím si, že Skalka patrí do teritoria Kremnice a treba to pripraviť tak, aby bolo pripravené aj pre ženko všetko neskalky konfliktu. Dobre, takže Braja zrejme za nezahlasujete. Ostatní poslanci, nech sa páči, pán Petráš. No, ja mám veľmi podobný názor, takisto si myslím, že skalka by toho mal, do toho mala patriť. Aj možno preto, lebo na jar som bol u pána Sikora, ja som ponúknuť nejaké spoluprácu, čo sa týka vypracovania, či už parkovania, značenia územia skalky. Čakal som, či bude nejaké stretnutie, či sa niečo v tomto smere udeje, neudialo sa nič.
A preto si myslím, že keďže tá skalka je, je výrazným problémom, aj parkovania, tiež mi tam chýba v tomto VZN-ku komplexné územie, pretože ja osobne skalku považujem za súčasť mesta Kremnice. Ešte má niekto z poslancov, pán Slaška, nech sa páči. Ja súhlasím s mojimi predrečníkmi, súhlasím s tým, čo bolo povedané a za toto nebudem ani na poslednú. Pán Vojtko. Mňa trošku mrzí, že sme tak jednoduchšie obišli tú požiadavku alebo nejakú pripomienku, čo sa týka toho možného parkovania bezplatného na 30 minút za účelom návštevy obchodu a tak ďalej, nakúpenia pre občanov mesta Kremnica, čo sa dá riešiť a vedia to riešiť aj v niektorých iných mestách. Ako som hovoril pri tomto návrhu plastovými hodinami, bolo tu napísané, že neakceptované, pretože sa tým stráca podstata regulácie parkoviska v dopravných špičkách a je to náročná kontrola a dokazovanie porušenia pravidel. Sme si toto potom odkonzultovali aj s pánom náčelníkom, aj s pánom predkladateľom VZN-ka. Stále však mám ten pocit, že sme sa tým nezaoberali nejaké dohĺbky, že by sme takýmto spôsobom mohli vyjsť občanom mesta v ústrety trochu aspoň v rámci 30 minútového státia bezplatného vyslovene na účel nákupu. A k tej skalke, skalku treba určite riešiť, parkovanie rovnako ako parkovanie v meste. Som rád, že aj dneska máme bod týkajúci sa tohto určitým spôsobom na stole. Neviem sa v túto chvíľu rozhodnúť. Dobre, ešte chce niekto, prosím, a nech sa páči pán Kríž. No, ja musím konštatovať, že mňa mrzí to, že my vlastne zrejme zbytečne míňame čas, lebo keď sa zrobuje dôvodová správa, je tu jasne napísané, že 14.10.2013 boli poslaní všetci poslanci, náčelník mestskej polície, vedúci orgánu technických služieb, kde bol prítomný, bol Daniel, pán Julián, spracovateľ návrhu pán Sikoraj, bola tam vedúca oddelenia, výstavby, boli tam poslanci, ktorí tam chceli byť a tu je napísané, že teda tí, ktorí sme tam boli, takže odporúčam, aby toto väzbe schválené na zastupiteľstvo najvyššom. Takže potom, či to malo význam, aby sme sa stretávali. Bolo nás tam poslancov, neviem, či 6, či 7. A ako ja som si myslel, že ten čas, ktorý sme tam strávili, myslím, že sme tam o tom debatovali 2,5 hodiny, takže to bola akože produktívne využitý čas. A myslel som si, že toto je na prospech celé veci, ale asi no, musím poznamenať, že materiál bol prerokovaný aj v Mestskej rade a odporúčaný Mestskou radou na okovanie Mestského zastupiteľa. Teraz som aj ja zvedená. No nič, dobre, pozrite sa. Každý bude hlasovať podľa svojho svedomia, takže ja poprosím návrhovú komisiu, aby prečítala návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 189/13/11 vo veci VZN číslo 8/2013 o parkovaní na území mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje VZN číslo 8/2013 o parkovaní na území mesta Kremnica s účinnosťou od 1.2.2014. Ďakujem, budeme hlasovať k tomuto uzneseniu. Prosím, prezentujte sa. 4, 7. Kto súhlasí s takýmto znením uznesenia, nech zdvihne ruku. 5 a 2 je 7, tak to je málo. O 8 poslanci musia byť za, zo všetkých. Tak dobre. Takže konštatujem, že uznesenie týkajúce sa všeobecne záväzného nariadenia a parkovania na území mesta Kremnica nebolo schválené. Dobre.